Srdečne zdravím z českej pobočky Mary's Meals. Moje meno je Kristina Třešková a mám na starosti duchovné aktivity a rôzne ďalšie projekty. Rada by som vám v krátkosti predstavila Mary's Meals. Mary's Meals je medzinárodná charitatívna organizácia, zabezpečujúca deťom v najchudších zemích na svete jedno jedlo denne v mieste svojho vzdelávania, to znamená v škole. Sme nízkonákladová organizácia. 100% všetkých vybraných prostriedkov putuje priamo na našu centrálu v Škótsku, ktorá ich prerozdeľuje medzi potrebné projekty. Sme organizácia, ktorá je založená na činnosti dobrovoľníkov. Dobrovoľníci miestni sa starajú o prípravu jedla, distribúciu surovín a v súčasnosti je to viac než 100 000 dobrovoľníkov, ktorí takto pomáhajú. V Českej republike sa dobrovoľníci zapájajú do širokej škály aktivít. Pomáhajú s prekladami, sú zapojení do jarmarkov, pomáhajú v oblasti IT, grafiky, píšu články a rôzne iné ďalšie aktivity. Celú širokú paletu aktivít a činností môžete objaviť prostredníctvom našich webových stránok, sociálnych sietí alebo tým, že sa ohlásite priamo k nám. Je to veľmi obohacujúca, úžasná a jedinečná skúsenosť. A je naozaj veľmi krásne, že v rámci púte do Medžugorie ste si našli čas, aby ste sa zastavili v modrom kontajneri. Mary's Meals je ovocím Medžugorie. Panna Mária sa stará ako starostlivá matka o to, aby každé dieťa na svete malo čo jesť. Ak vás naša činnosť oslovila, neváhajte a pridajte sa k nám. Kontakty nájdete prostredníctvom webových stránok, sociálnych sietí, môžete nám napísať e-mail alebo nám jednoducho zatelefonujte. Určite neváhajte, naša pomoc je jednoduchá, ale účinná. Tešíme sa na vás. S Pánom Bohom.